Peter, byt alebo dom? Dom. Prečo? Vyrastal som v paneláku, v byte, teraz bývame v dome, vždy som to miloval, u mojich starých rodičov bol dom, záhrada, pes, proste mám to rád, keď môžem vyjsť na terasu. Mesto alebo vidiek? Aj, by som povedal, ale viacej ma láka na vidiek. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? Máme a ideál je zvlášť. Vaňa alebo sprcha? Aj jedno, aj druhé, to musí byť. Vaňa je taký ten relax, keď je čas a priestor a tá sprcha to je také každodenné. Koberec alebo parkety? Drevené parkety, nič lepšie nie je. Koľkokrát ste sa v živote sťahovali? Neviem. Aj intráky platia. Áno. Aj priváty a takéto proste, že kde... Neviem, podľa mňa zo 10 krát určite. A ako to u vás doma vyzerá? Aké možno farby dominujú? Aký máte dizajn? My máme radi drevo, sklo, kov. To sú také tie prvky, ktoré sú dôležité, tehla, ktoré sú dôležité a z toho sa dá potom kombinovať, variovať. A aká je vaša obľúbená miestnosť vo vašej domácnosti? Štúdio. Mám doma štúdio, takže